keďže sme sa v roku 2018 stretli Miro EKG, JJ, Peťo Obert a ja, a tak chlapci teda chceli pôsobiaci v rámci disco scény nejakú houseovú muziku dostať na námestie do Nitry. Ja teda ľúbim papať, vidieť na mne a teda Street Food ma očaril v tých dobách a Peťo Obert je moderátor, ktorý vie teda predať čokoľvek, poviem to otvorene. Tak sme dali hlavy dohromady a vesilo nápad, že poďme urobiť Street Food Festival v Nitre, keďže nič také tu nebolo. Ten projekt je tak požehnaný, že áno, od prvého ročníka išlo všetko podľa predstav, pretože si myslím, že máme dobrý tím. Ale nezabudnem na to, že v podstate od 12:30 so svojou pani manželkou do 3:30 rána sme my dvaja upratovali celé námestie. Ale zase ten pocit z toho, že sa niečo podarilo, bol výnimočný. Jeden sen, ktorý si chcem splniť ako rodený Nitrančan, je, že ja chcem hrať na fontáne. To je proste, že môj odjak živa sen, tak to posielam do vesmíru. Je tu úplne super, chodíme sem každý rok, dobre sa tu najeme, dobrá hudba, dobrý DJ. Kúkam na hodinu pol, ale jednu, málo poslednú, prosím.